Chlapci, ak to mala Bara, to bola ich susedka. Chápem, nerobím sa. Stane úplne prepnutý, ja nekúkal. Prepl. Ja? Budeš musieť, keď to si to všetko na autobe, im budeš musieť nový harddisk zaplatiť, to mali. Ale tam máš pesežu. Štefi, poď sem, daj nejakú pesničku. Dobre napísané, nech máš mokro v vone, ľubia. Dáš nejakú, ešte zaspívaj niečo. Jakú víš, nejakú slovensku daj. Od Karla Gotta, alebo také niečo, víš? Je jaká je, ani černá, ani blondína. No daj. Som mi náhle padla do klína. Viem, že byla taková. Včelku majú, nevíš? To nevím, čelku majú, to nevím. Ne. Dandelovou ránu. To musíš vedieť Dandelovou ránu. Tak skúsa. Dandelovou ránu. Ma to je Gotta. Bom. A dále to slobame nevím. Štefi, povedz nám, kde si nechal ty zuby? Čišťárni, prosím ťa, kde bych ich nechal? Co, vypadli, či co? Vypadli samé. Tak nám vypadnú za chvíľečku. Ja už mám plnou Zostal úzlom. bez zuba levárska kodlaška redá. Štefi, ty si pán. Hej, byl pán. Tak by si povedal, teta, ja som milionář. Co máš nové? Povyprávaj nám. A to vím všetko, postanem stánko. Svine žerú? Svine žerú. Koľko má sviní ešte? Mám, čakaj, koze mám. Čo nejaký... Štrosa. Bobra? Štrosa. Štrosa Ani nemám. bobre ne? Ani bobre? Ne, bobre nemám, pretože to by sa museli držať ve vodze. Alebo poce. Pod náš film Kurva hoši guten Tag. Pravda. Milionáři, koze si ti oběsila. Teta, ja som milionář.